Čaute ľudia, vítajte v nového videa. Dneska budeme hrať FC Mobile. Chcem sa pokúsiť získať 3000 gemov. Chýba mi 600, že by sme mali na tento balíček. A najviac by som stať chcel Ousmana Dembeleho. Thuráma, Henry a Van Bastena. Vám ešte ukážem môj tým. Tu taký tým. Treba mi určite nahradiť ľavé krídlo a pravého beka, ten je hrozný. Ale mám tu aj dobré karty ako 110 Leon Goretzka, potom 109 Capdevila, 109 Melmo a tak ďalej. Prvé si idem zahrať turnaj. Tento. Tak. A keď chcete viac takých videí z FC Mobile, to daj like, odber a zvonček. Lukáš, to je taký tréning. Lukáš, Ferdinand, Tiki Taka. Tak, ešte jedno. Bim. Potom si nakoniec zahráme a jeden zápas. Ideme ďalší. Prvá penálta, Eden Hazard. Tu pravo hore na herene. Teraz tu stredný terč. Teraz sa pokúsim doľava hore. Káš. Gól. Dobre, a ideme na zápas. Takže. Divo, keby mi, aj keby padne také dobré práve krídlo, napríklad Al-Owairan, lebo môžem pridať Melma a kúpim kvalitného ľavého krídla. Ľavé krídlo. Drogba, pekne. Adra Güler. Zasekávačky. Točená lopta. Ne. Capdevila, Stam. Young. Drogba. Eden Hazard. To bola hrozná nahrávka. Dobre, Adra Güler. Skúsim to statiť na paudách. A skúsim to tam zadnúť, ale není to gól. Keď to ten zápas vyhrajem, to dostanem 100 gemov a taký balíček 88 a 109. Melmo. Sekáčky. Skúša to z ďalky a tragická strela. Drogba sa zahral na Virgila van Dijka. Goretzka teraz katastrofálna nahrávka. Lobotka skúzi. Nádherne. Heroes tam. Lobotka. Goretzka. Eden Hazard. Skúša. Nedokázal prejsť cez obranca PSV. Ale keď tam bude napríklad v tom balíčku toto Holandsku, to nebude automaticky nič dobré. Okrem Van Bastena. Melmo streda. Dobre, konec centernária Ferdinanda. Nie, tam. Ty kokos, jaké pekné nožničky. Young, Perisic,
toto je koniec. Drogba rozahráva na Meuma. Drogba dáva do nábehu Goreckovi. Gorecka, von Gorecka. Zasekávačky, nahráva to Meumovi. Sorry, neviem jeho meno vysloviť, ale streľa to spolu. Nádhernú točenú na zadnú tyč. Som poslal Meuma. Tak. Nádherne si zasekol. Obranca nevidel, kde je ľava, prava a brankár nemal žiadnu šancu. Drogba, Eden Hazard Rainbow Flick, streľa z ďalky. Brankár mal som problémy. Obodka, center na Drogbu. Tu je Adragiva, streľa z ďalky. Čo to dal za gól? To je nádherný. Kámo, golman nemá žiadnu šancu. Ľavačko to tam pošol do vinklu. Tak sa by mal skontrolovať sieťku, lebo to roztrhol sieť. Adragiver, fantastický Adragiver. Nedokázal prejsť cez Perišiča. Adragiver. Ruletu. Čo robí? Ten Melmo sa nehýbal. Drogba streda Lewandowského. Melmo. Skúsil to zatočiť. Sa malo točiť na druhú stranu. Ale nič. A to ešte ďalších 15 minút. Lewandowski. Nahrávka na Edena Hazarda. Hazard vedie loptu. Eden Hazard. Center na Gorecku. Len Gorecka dáva hlavičku. Nádherný center. Do priestoru, kde bol Gorecka a Gorecka sa tam hodil. Nádherné zakončenie. De Jong. Capdevia, fantastický. Ale dále to fantasticky nebolo. Heroes tam. Ne. Dobre, offside to bol, ale len fantastický zákrok. Aj tak. Rio Ferdinand to nakopol na Adragivera, ale loptu nedokázal spracovať. Gorecka nedokázal zblokovať, to je jedno. Sabari. Čo není penálta? Tak to komu šíbe. Dejan Gorecka. Ale katastrofálna nahrávka. Dám hrať Soboslaja a Gerarda na miesto Lobotku. A to už konec. Dobre, otvárame pack, bude tu animácia? Asi ne. No. 100 gemov, 10 000 coinov a gólov 93. Aspoň ho môžem predať. Za 6 miliónov to je dosť. Poďme sa tu učiť, čo nemám. Ne. Ale mám tu questy splnené, 2000. No, nemám 10 000 na toto. Nie, iba 3 000 mám. Hej. Do čoho povedať? Kde by som ešte mohol získať gemy? Tu za reklamu. Dobre, mám tu svojich 100 gemíkov. Kde by som teraz mohol získať? Nemám to tak získať nejaký pek.
tu mi chýba jeden a yes. Mám to, ideme 104 a 109. Poď. Tieni Andy. Abo Ousmane Dembele. Poď. Francúzsko. To si zo mňa robí srandu. CDM-ko Marseille. To je taký 106. Gejberg. No okej, ale ja na neho nemám miesto v týmu. Ja nehrajem na CDM-ko. To je Kipembe. No, počkaj, ja tu môžem otvoriť jeden pek, či ne? A nemôžem. OK, to si idem zahrať zápas. Tak budeme na budúce otvárať. Všetky gemy už som minul. Každý idem Real Madrid, čo nemá. Mám oveľa lepší tým ako on. Toto by som mal vyhrať. Dobre. Ideme hrať. Toto je malý tým. A toto je jeho tým. Ale má tam staré toty a 90 či 105 Davida Hanska na stoperu. Dobre, ideme hrať. Gorecka. Gorecka dáva nádherne na Guera. Toto je penálta. Ne? GG, klasický Madrid. Rio Ferdinand, neviem, jak sa to dostal. Nádherne, ale nenahral. Dobre. Gorecka, nahrávka na Meuma, ale nezakončil najlepšie. Nedokázal oddať preč loptu, teraz Hernández môže dať góla. Je to gól. Hazard robí ruletu, nahráva Drogbovi, Lobotka, nahráva Capdevia, prišiel cez Hanska, skúša to a je to gól. Nádherne prešiel cez Hanska a cez celú bránu a potom zakončil, čo brankár nedokázal chytiť, pod neho to prešlo. Okay. By som zabal trénera, že dobre. Ne, ja som si zmenil kameru. Drogba, Meuma. Nabehujú Youngovi. Young. Meuma. Ty vole. Ale ešte stále máme Lobotka. Robí ruletu, ale nedokázal prejsť. Stále máme Ferdinand. Drogba. Hazard. Lobotka vedie loptu. Počí sa jak Antony. Rozahral dobre. Teraz Adraguer z ďalky, ale Johansson to chytá. A to myslím, že to je Jarzinho. Nie, to bol Alexis Sanchez. Hernández hlavičkou. Je to 1-1 remíza. Capdevia prišiel z ľavého beka až do predvo logo, to bol pekný gól. Dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.